tu sme boli v Jalovej, ale teraz je obitý drevom. Topoľa, tu sme boli, tam bolo pekne. Teraz sme v Ulič. Teraz sme v Ulič, nie? Ruský potok. Tu pôjdeme? Ulické klive a toto. A tu pôjdeme tiež. Počkej, bolo postavené, ja som zanikla. No, má 3 časti. Babinec. Všetko to funguje normálne. Svätý Mikuláš. Zvonica? A čo s koprtkou? Videli ste už niekedy vo Strku? Alebo Borsuka? Borsuk viem čo je. Čo? To je jazvec. Spadli ste už do baňúry? Merkovali ste na niekoho? Sedeli ste na hore po Kerlíku alebo v Garadičoch? Vorožlia. Žila? A tuto, aha, koprtka. Vieš čo je koprtka? Obálka. Švitko. Rýchlo. To musíme Viktórii povedať, že švitko. Volopoch. Neupravený, poplašený. 2 barány z jednoho vidra. Nemôžu naraz piť. Bobrunka. Ďalšia kultúrna pamiatka. Krásna večerníčková hudba. Pokračujte 800 metrů. Asi tak nepršalo. Asi vôbec. Krásne tu je všetko. Sme na čo? Pašianky? To spraví porusníky.